Skúšať jazdné vlastnosti Nissan X-Trail. Tuto vidíte aj cúvaciu kameru, takže krásne vás odnaviguje, kam si môžete dovoliť ísť ešte s autom. Vlastne je to vidno aj z vrchu. Toto auto má rôzne jazdné režimy. Štandard, Eco, Šport, Snow alebo Offroad. A my ideme teraz skúšať režim Eco. Tak poďme na to. Nissan X-Trail má aj e-pedál, kedy si môžeme najmä v mestách zapnúť a niečo asi aj ušetrí nám z peňaženky. V mestách viacej brzdíme a vďaka tomu brzdeniu vtedy sa dobíja batéria. A tuto vidíte také D-čko, to znamená drive, ale vieme si to prepnúť aj do B-čka. A vďaka B-čku vieme využiť energiu z brzdenia. Nissan má 1.5 benzín, ale naozaj je veľmi taký tichučký, nie je počuť nejaký hluk zvonku, takže myslím, že aj dieťa dokáže ľahko zaspať.